Toto je Rick. Dnes nechcel natáčať, no vy ste opäť stlačili play. Poslal som ho pre med do úľa pichavých včiel v lese. Úľ obklopený včelami visí na starom dube. Počuť rovnomerné bzučanie tohto nebezpečného roja. Náš plán je jednoduchý. Vziať med a nehnevať majiteľov. Včelí úľ nie je len škatuľa s medom. Je tam matka hlavná včela, ktorá kladie všetky vajíčka. Sú tam robotnice, čo zbierajú nektár a starajú sa o mláďatá. Strážky nechránia vchod. Všetky spolu chránia med, vajíčka, larvy a kukly. Z nich vyrastie nová generácia. Včely sú malé, ale nie hlúpe. Pamätajú si úľ podľa slnka a orientačných bodov. Trasou sa delia tancom, to je živý GPS. Včely nemajú rady prudké pohyby a tmavé, kontrastné škvrny. Pohyb vnímajú lepšie ako tvary. Rick sa preto pohybuje pomaly a nemáva rukami. Postaví sa tak, aby vietor fúkal na neho, nie na úľ. Rickov pach sa tak nedostane k včelám. Žlté tričko s čiernym zipsom je zlý nápad. Pre včely to vyzerá ako veľký kvet. Rick si rýchlo prehodí cez seba sivú látku, zakrýva si krk a zápestia. Svetlé a hladké oblečenie je najbezpečnejšie. Vietor však látku strháva. Rick robí dym z vlhkých listov v plechovke. Dym maskuje pachy a núti včely nabrať med do brúška. Myslia si, že sa musia pripraviť na nešťastie. Síte včely sú menej agresívne. Tento efekt však netrvá dlho. Rick vháňa dym pod vchod a čaká. Opatrne nožom nadvihne okraj úľa z boku, kde nie sú larvy ani vajíčka. Plásty sú voskové šesťuholníkové bunky, ktoré uchovávajú veľa medu. Propolis, ktorým včely tmelia štrbiny, je lepkavá živica z kľúčikov rastlín. Chráni úľ pred vetrom, vlhkosťou a mikróbmi. V úli včely udržiavajú teplotu plus 35 stupňov. Je to tak bez ohľadu na počasie. Nemajú ani krb či elektrinu. V horúčave ovievajú plásty krídlami. V chlade sa zhromažďujú do hustého chumáča. Takto hrejú matku a plod. A predsa, Rick robí chybu! Odlamuje kus propolisu a púšťa ho na úľ. Strážne včely reagujú okamžite. Jedna si sadne na rukáv a uštipne Ricka. Včelie žihadlo sa zachytí v koži. Jedový vačok ďalej pulzuje. Rick rýchlo zoškrabáva žihadlo, aby sa do tela dostalo menej jedu. Sú včely medonosné, divé, aj bez žihadla. Tie majú iné obranné spôsoby, no všetky vedia, koho chránia a konajú spoločne. Vo vzduchu sa šíri poplašný zápach. Pripomína banán. Je to signál pre včely. Príďte, treba chrániť. Včely ho cítia tykadlami. Okamžite prechádzajú do útoku. Rick si zakrýva tvár látkou. Pomaly odchádza za krík. Snaží sa netriasť rukami. Ale roj včiel vzlietá a útočí. Včely mieria na tvár a končatiny. Každé bodnutie je okamžitá pálčivá bolesť. Koža zčervenie a opuchne. Pri mnohých bodnutiach prichádza slabosť. Objaví sa závrat a ťažkosti s dýchaním. Je to nebezpečné pre alergikov. Tiež pri stovkách bodnutí naraz. Rick ich má teraz takmer toľko. Vie, že najprv treba žihadlá rýchlo odstrániť, potom miesto ochladiť a opláchnuť vodou. Bežal teda k jazeru. Ricka to tak bolí, lebo jed obsahuje látky, ktoré ničia bunky a spôsobujú zápal. Ďalšie látky pomáhajú jedu rýchlo sa šíriť. Je to spoľahlivá ochrana úľa. V priemere je človeku nebezpečných 500 a viac uštipnutí. Ľuďom s alergiou stačí niekedy jedno. Napokon Rick aj tak odniesol nádobu s medom. Vrátil sa však bez nálady a s novým pravidlom: bude jesť iba med z obchodu. Odoberaj ho, teraz ho to bolí.